Je 9 hodín 17 minút z Rádia One Rock. Ste počúvali kapelu 30 Seconds to Mars za skladbu Up in the Air. No a práve pri tejto skladbe sa môj nasledujúci host, teda host, ktorý sedí už so mnou v štúdiu, dostal na stage po boku Jared, ale tá Kristinka, vítaj. Čaute, čaute, zdravím všetkých. No ako si na to spomínaš, na ten okamih, lebo ja poviem moju verziu, ja som ťa videla vlastne z publika a hovorím si, že kokos tej babe, je to hádam úplne jedno, ale ja si myslím, že ty si bola tak v strese, že absolútne si len držala ten mobil, točila a točila. Presne, presne, ja som bola úplne v šoku, že ma Jared vyťahol a proste, fú, no zážitok strašný. Strašný zážitok. Ako si sa vlastne dostala na ten stage? Bola si medzi tými šťastnými, ktorí to mali už teda dopredu, ako keby jasné, že budeš na stage, alebo potom z publika ukázal na teba, že ty v tom tričku? Nie, nie, mňa vlastne Jared vybral na meet and greet a vlastne tam je, máte vlastne v hodnote, že môžete ísť na pódium na Up in the Air, vlastne na poslednú pesničku. Takže bol to zážitok, inak pódium bolo plné ľudí, boli tam aj Slováci, ale boli tam tuším aj zahraniční ľudia. Áno, áno, boli tam tuším z Nemecka a veľa Poliakov tam bolo, to viem. To viem, že Poliaci sú veľmi takí akože fanatickí až fanúšikovia, 30 Seconds to Mars, tí chodia po celej Európe. Kristina, kedy si ty začala vlastne vedieť niečo o tejto kapele, kedy si spoznala? Tak asi pred pol rokom, ale tak poznala som mimo Jareta, som poznala určite tak 2 roky asi. Tak čím ťa upútala táto kapela, povedz, lebo možno takí tí starší poslucháči si povedia, bože, veď toto vôbec ani není rock'n'roll, čo nám to tu rozprávate. Môj názor už poznajú poslucháči Radio One Rock, tak daj tvoj. Tak ja neviem, tak ja tancujem v tanečnej škole Old School Brothers, čiže dá sa na to úplne super zatancovať. Niektoré sú samozrejme aj pomalé pesničky a neviem, akože pekní chlapci, takže určite preto. Jasné, aj to ťa láka, ale teda hudba je takisto fantastická. Už sme povedali, že ty si bola aj na tom meet and greet. Ako to tam prebiehalo? Lebo ja som sa dostala len po dvere, takže ja som špehovala spoza dverí, ale ako to prebiehalo na tom meet and greet? No tak Jared tam prišiel, robil tam veľmi nejaké také debilinky, tancoval tam, ukazoval nám, ako sa tverkuje a potom vlastne povedal, že ako, pýtal sa nás, ako počúvame hudbu, ako, kde ju počúvame, napríklad cez mobilné prehrávače alebo cez rádia a spomínal nás, že ľúbi Slovensko, že sa mu tu páči, že išli cez lietadlo a videli hory a že mu veľmi chutí plnená paprika a tiež lokše. Áno, to vlastne potom sme sa dozvedeli aj my, ako keby teda novinári, lebo vy ste vlastne mali fanúšikovia normálne také privilegium, že Jared ani teda nikto z kapely nedávali rozhovory. Vy ste si ich užili úplne najviac. No, no, je to pravda. To je fantastické. My sme tam postávali, čakali, že či náhodou sa niečo nepodarí. Ako to bolo s fotografovaním? Lebo samozrejme aj to asi fanúšik chce mať proste tú fotku s tým svojim miláčikom. Bolo to bez problémov? Bez problémov. Všetci sme išli okolo steny a vlastne do radu sme sa fotili s nimi, ale nemohli sme vlastne na mobilné telefóny a museli sme vlastne fotograf nás fotil. A už ste teda dostali tie oficiálne fotky? Ešte nie, čakáme, čakáme. Oni nám povedali do 3 dní, ale tak ešte nie. Tak jasné, kapela je to zaneprázdnená. Jasné. Ani neviem, kde dnes hrajú, ale viem, že boli vlastne v Prahe, boli vo Viedni. Presne tak, takže teraz makajú po Európe. Kedy si sa dozvedela, že na pódiu nebude Shannon, bubeník? No asi tak 2 hodiny pred koncertom. A je, bola som smutná, lebo on je strašne pekný a bubeník a tak jeho show. No tak. A ja aj teda šikovný, to no, pre tie staršie ročníky povieme, že nielen pekný, ale aj šikovný. No a chýbal ti tam v tom konečnom dôsledku, alebo si si to užila proste ako jednu tak veľkú show? Tak hlavne som si to užila, tak čo sa dá robiť, ale tak chcela by som ho vidieť vlastne pokope kapelu celú. To by stálo za to. No jasné, jasné. Úplne skvelé. Dobre, toto bol úvodný vstup s Kristínou tu na Nitry, ktorá zaplňa už aj stránky bulváru, pretože sa jej podarilo niečo neskutočné. Odfotila sa s Jaredom Letom, bola s ním na pódiu, v podstate ho vyspovedala a o tom, o čom si sa s ním rozprávala, tak o tom sa porozprávame my dve v nasledujúcom vstupe. Zatiaľ si užívajte všetky rokové pecky z Rádia One Rock. Sú 2 minúty po pol desiatej z Rádia One Rock kapela Police, no ale z Rádia One Rock dnes v tejto hodine aj také spomínanie na festival Top Fest a hlavne na koncert headlinera kapelu 30 Seconds to Mars s mojou dnešnou hostkou, ktorou je mladúčka Kristina z Nitry, ktorej sa tak povedať splnil sen, pretože ona má niekoľko fotiek s Jaredom Letom, má s ním video, bola s ním na stage, ten ju vytiahol na to molo, bola vtedy úplne v šoku, no a ona mi teraz v takej pauze vlastne rozprávala, ako sa to celé zrodilo, lebo ja už som si myslela, že ona má nejakých strašne solventných rodičov a zaplatili jej tých $499, aby sa toto celé stalo, ale predstavte si, nie, dobré veci sa dejú zadarmo.
No veď. V podstate. Tak Kristinka, povedz to ešte aj našim poslucháčom, že ako to teda bolo. Okay. Kde si ty narazila na toho Jareda? Čiže my sme stáli v backstage aj s tatinom Rastiotomanom, pozdravujem. A vlastne zrazu vyšiel Jared zo stanu a išiel sa vlastne opýtať niečo nejakého SBS-ka a išiel si pretiahnuť kosti. Hej. Tak sme tam išli. Má na to vek. Áno. Tak sme tam išli, odfotili sme sa. Prvá fotka bola normálne s úsmevom. Druhá fotka som sa opýtal, či môžem dať pusu. On že jasné, že môžem. Tak vlastne sme sa odfotili, potom sa ma pýtal, ako sa mám, že sa mu páči na Slovensku a tak. Potom vyšiel naspäť a fotil sa ešte s nejakými fanúšičkami. A potom vlastne o 5 minút prišiel jeho manažer, nejaký tour manažer, že Jared si nás vlastne chce zobrať na to meet and greet a večer si ma chce zobrať na pódium, že sa môžem pozerať vlastne na celý koncert. Tak my sme boli vlastne prekvapení, že čo? Čo má toto znamenať a takto? Tak on nám povedal, že Jared si to vlastne vypýtal, že by to chcel. Tak sme išli vlastne na meet and greet. Tam robil veľké šašoviny, jak som už hovorila. Hovoril nám o slovenských jedlách, že sú tu pekné ženy, aj muži, že sú pekní ľudia. To hovoril, áno, aj na koncerte. To hovoril inak. Aj na koncerte, áno. Dokonca tuším povedal niečo také, že možno by si aj na Slovensku vybral svoju budúcu manželku. Áno, áno, to áno. Som. Ale mám pocit, prihlásiť. Že on to hovorí v každom meste. No, asi áno. Prešov. No a potom sme sa odpočili, dal nám podpis a vlastne potom sme išli už na pódium. Kristýna, ja sa ešte vrátim k tej fotke, a keď si sa ho teraz pýtala, že či mu môžeš dať pusu, tak aké to mal tie fúzy? Ty si to tak pekne povedala. Mal strašne mäkké fúzy, ja som to aj porovnávala s tatinom. Áno. Takže Slováci majú tvrdšie fúzy. A Amici sú takí soft. Asi áno, starajú sa o nich. Jasné, možno používať nejaký kondicionér, vieš, aj na bradu a na fúzy. No, skvelé. A ty si teda vlastne celý koncert sledovala z pódia. Aké to bolo? No, strašne super. Videla som aj fanúšikov, ako tam vlastne je to lepšie počuť z pódia, že kričia. Mm-hmm. Všetci spievali pesničky a bola som prekvapená, že vedia text a tak Slováci, že... Ty si to vlastne užila ako taká poriadna roková hviezda. Ako Jared skoro. No, presne tak. Čo sa tam dialo? Prezrať niečo? Ja neviem, kto tam všetko pobehuje v tom zákulisí? Tak pobehuje tam nejaký, čo ho pripravujú vlastne na oblečenie. Mm-hmm. Je tam vlastne dvaja ľudia mu podávajú gitary a takto. Potom sú tam hudobníci samozrejme. Vzadu sú nejakí manažéri, osvetľovači sú tam samozrejme. A ako tak patrí, tak fanúšici vlastne. Jasné. No je to v podstate niečo také netradičné, že nie veľa kapiel podľa mňa si volá fanúšikov aj priamo na stage, lebo práve preto to, že tam vidia aj veci, ktoré by fanúšikovia možno vidieť nemali, ale tak evidentne oni nič neschovávajú. Čo pil? Daj nejakú bulvárnu informáciu. Ja som si všimla minerálnu vodu. Minerálku tam mal, no. Áno. Na meet and greet, tak asi buď v stane, alebo ja neviem, no. A tak zase o ňom sa všeobecne vie, teda my, fanúšikovia, vieme, že Jared je vegán. Áno, áno. Takže on aj keď ochutnal tie naše halušky, tak určite nevraj so slaninou. Nie, to nám hovoril vôbec nie. Že žiadna slanina. Iba plnenú papriku a to tiež. Áno, a to bolo vegánsku. Tiež asi so sojovým mesom, predpokladám. No úplne skvelé. Kristýna má veľký zážitok a si mi už aj povedala, že máš teraz taký mediálny týždeň pred sebou. No áno. Čo sa to deje? Tak ja neviem, tak najprv nový čas. Teraz vy vlastne Rádio One a za chvíľku pôjdem do Telerána a do Dobrého rána. No ty to možno dotiahneš ešte aj do toho Hollywoodu a budeš suseda Jareda Leta. Čo alebo manželka. Alebo ma, presne tak, keď presne. Povedal, že si tu niekoho vyberie, tak možno ťa tie vetry osudu zavejú až tam. No v každom prípade necháme sa prekvapiť. Ja ešte Kristínu tak ako povyspovedám počas nejakých pesničiek a potom odpalíme ešte posledný vstup takto naživo pre vás, ktorí počúvate Rádio One Rock. Zatiaľ si užívate naše rokové pecky. 9 hodín 51 minút v tejto chvíli Beatles nám dohral z Rádia One Rock. No a my sa chystáme tu na s Kristínkou, mojou dnešnou hostkou, na posledný vstup a budeme sa teda naposledy dnes rozprávať o jej veľkom zážitku zo soboty. To bol 28. jún. To bol pre teba veľmi šťastný deň inak, nie? No to si budem pamätať do konca svojho života. To budeš oslavovať ako druhé narodeniny. Pretože práve v sobotu sa vlastne na festivale Top Fest úplnou náhodou, i keď nič sa nedie náhodou, stretla s lídrom americkej kapely 30 Seconds to Mars, jej veľmi obľúbenej kapely, s Jaredom Letom, má s ním fotku, pokecala s ním a ja som teraz tiež sa tak aj pýtala ešte pred týmto vstupom, že teda aké sú nejaké novinky v rámci kapely. On slúbil, že by mali prísť ešte na Slovensko. Áno. Tak čo vieš, čo sa ti podarilo zistiť? Tak novinky nejaké? No tak povedal nám tiež, že sa mu páči jedlo. Áno, tomu chutilo. Že by sa chcel vrátiť,
hory, že tu máme samé hory a tak, že veľa... A to bol iba v Piešťanoch. No, presne. Keď sem leteli, tak proste sa mu páčili hory a tak proste. Tak áno, ona si prelitovala cez Karpaty, takže to už videl trošku väčšie kopčeky a to ešte keby videl Tatry, tak to sa úplne zloží. No to tu býva podľa mňa. Jasné. Ja si pamätám, že na tom mojom prvom stretnutí s ním ja som mu dala knihu obrazovú veľkú o Slovensku a on Beťar robil celých tých 15 minút rozhovoru to, že si listoval v nej. A ja si tak stále hovorím, že bože môj, ale veď ja som chcela rozhovor s lídrom kapely a mne tu odpovedá teda, že v úvodzovkách iba bubeník a gitarista a že Jaredko si tak veselo listoval v tej knihe a vtedy na mňa vyblafol takú otázku, že on tu chce kúpiť zámok. Hej, tak som mu tak akože slúbila, že dobre, že nejak sa na to pozrieme, ale zatiaľ sa teda nič také neudialo, ale Boh vie, tak už krajinu videl po druhýkrát, teda naživo po prvýkrát, tak snaď, ty by si sa tešila, keby sa vrátili? Ježiš, strašne, určite by som chcela mu zavolať a stretnúť sa ešte raz. Tak. Tak vieš Twitter, on dosť twitteruje, takže jasne, si na Twitteri? Áno, áno, som. No a kde ťa ešte môžu naši ľudia, naši poslucháči a všeobecne ľudia, ktorí by chceli ťa naživo vidieť, že toto je tá baba, čo ho držala okolo pása. Tu to vidím na fotke. No, tak hlavne ma môžete vidieť v tanečnej škole Old School Brothers, kde pôsobím a kde máme dosť vystúpení. Týmto ich pozdravujeme. Áno, všetky. Pozdravujeme ich. Samozrejme ma môžete vidieť tu v Nitre, doma, v meste. A tiež robím pre jednu vlastne spoločnosť, nákupné stredisko Tvar na 2014, čiže môžete ma vidieť v Nitre, v Trnave, v Dunajskej strede a Bratislave. Takže treba obehnúť tie nákupné strediska, možno ju niekde nájdete len na fotke, niekde ju stretnete aj naživo. Presne, minimálne presne. V Nitre. No a samozrejme teda budeš aj v tých ranných show televízie Markíza Joj, no teším sa tam na teba. A počúvaj, teraz mi tak napadlo, keď si ho držala okolo pása, aha, on je strašne tenký. Áno, je. Cítila som mu kosti, tak vám poviem. Vážne, je tenký, no. Je to taký chriaštil, ale zase napriek tomu tú show dal úplne perfektne. Strašne podľa mňa. Super, on tam skákal, tancoval a pritom ešte spieval a vládal stále, takže úplne super. Bolo kotičky. To úžasné. Kristýna, aj si sa tam zoznamila s nejakými novými fanúšikmi, ja neviem, možno ľudia nevedia, na Slovensku tiež pôsobí Echelon, to je taký fanklub vlastne tejto kapely, ktorý pôsobí po celom svete. Svojho času som aj ja organizovala nejaké zrazy v Bratislave. Teraz už na to nie je toľko času. No, dobré fotky. No a zoznámila si sa tam aj s takýmito ešeloňákmi? Tak sme si akože podávali ruky, čo boli Nemky. Uh-huh. Potom sme videli Rakúšanky a tiež nejaké Poliačky, ktoré hovorili, že jasne, tiež milujú a tak. Tak možno cez ten Twitter sa nejak pospájať. A cez Facebook, hej, sociálne siete, vládnu jasné, svetu. Instagram. Jasné, no vidíš, to už my starší ani nevieme, čo to je. Dobre, Kristýna, ja ti strašne veľmi pekne ďakujem, že si teda prišla, že si mala teraz takú tú mediálnu premiéru s nami. Bolo to veľmi milé. No, prajem ti, aby sa ti tie sny plnili tak úžasne, ako sa ti to stalo vlastne v sobotu, lebo treba vždy nasledovať tie svoje sny a treba tomu veriť jednoducho. Ďakujem pekne, ďakujem, že som tu mohla byť a pozdravujem moju maminu, tiež pozdravujem do roboty, Rastia Tomana, že mi umožnil toto vlastne všetko a tiež pozdravujem moju rodinu a priateľov a pekný deň. A pozdravujeme samozrejme všetkých fanúšikov kapely 30 Seconds to Mars, ak ešte nie ste fanúšikmi, tak verím tomu, že po tejto skladbe Do or Die budete, pretože práve počas tejto skladby on v Piešťanoch na Top Feste vytiahol slovenskú vlajku. A bolo to veľmi, veľmi dojímavé. Bolo to krásne. Tak si užívajte ešte deň. Počujeme sa po 10:00. Čaute.